Aké je to pravda zaujímavé, že tie slovíčka častokrát len 3 písmenka vyjadria niečo, čo značí v konečnom dôsledku niečo úplne iné. Napríklad vír. Vír skalný alebo vír vzdušný. A na tomto podobnom vlastne sme sa aj my s Milatkou ako si stretli v kontemplácii názorov, že ona napríklad má rada emo. Ja mám rád emu. Emu hnedý. Je aj emu veľký, ale ten tu nie je vyobrazený. A že v podstate emo. Lenže to jej emo znamená otvárať sa veciam. Ale moje emu značí strkať hlavu do piesku. Pravda, veď emu je štros, ktorý strká hlavu do piesku. Teda podľa môjho názoru. No. Som mi to hneď aj napísal. Webenbong, že tu je... Imo. In my opinion. Podľa môjho názoru. Teraz si myslím. Takže, ak budete chcieť pri četovaní na Webenvolku prejaviť svoj názor, tak stačia 3 nezvedné písmenka I, M, O. Imo. Podľa môjho názoru.